Ahojte, máme leto v plnom prúde, ale za chvíľu je tu škola. A ako najlepšie začať školský rok? No predsa s novým peračníkom, najmä ak máte prváka. Predpokladám, že druhák a tretiak už svoje peračníky majú, ak ich nestratili niekde možno na dovolenke. Pretože ak kupujete takéto kvalitné peračníky, tak je zaručené, že deťom vydržia niekoľko rokov. V našej ponuke noviniek nájdete takéto trojposchodové peračníky značky Mitama. Ja som vám už od tejto značky ukazovala školskú tašku aj iné produkty. No a dnes tu mám v dvoch dizajnoch chlapčenský a dievčenský peračník. Poďme na to. Dieťatko si tu nájde pravítko, červené a modré guličkové pero gumovacie, ďalšie dve guličkové perá, obojstrannú farbičku, ceruzky HB s gumou, potom je tu guma, lepidlo a toto je strúhatko, ktoré vyzerá ako malá knižočka. Skoro som odpadla. Potom tu nesmú chýbať samozrejme farbičky, ktoré sú trojuholníkové pre lepší úchop v 18 farbách. A taktiež fixky, ktoré sa dajú vyprať v 18 nádherných farbách. Tak, a teraz je už len na vás, aký dizajn si vyberiete a nakombinujete napríklad aj so školskou taškou alebo s inými potrebami tejto značky. Všetky dizajny nájdete na ramina.sk.